No, tak my sme dnes spoznali napríklad v slovenskej Tipsport lige prvé dvojice do play-off, respektíve do prvého kola play-off. A čo v športe? No tak všetky oči fanúšikov sa dnes 100% upierali do Jasnej, kde naše úžasné dievčatá bojovali v slalome svetového pohára. Ako to dopadlo? Uvidíte v športových novinách. Dobre. Ešte raz pekný večer. Veronika Velez-Zuzulová a Petra Vlhová si preteky svetového pohára v Jasnej užili s tisíckami fanúšikov. Veronika sa v slalome postavila na vytúžené pódium, keď skončila tretia, no a Petra obsadila 9. miesto. Poďme sa pozrieť na 54. kolo domácej Tipsport ligy. Hokejisti Martina pricestovali do Popradu s cieľom bodovať a udržať si 8. pozíciu, znamenajúcu účasť v play-off. Na rade je futbal. 22. kolo Fortuna ligy uzavreli dva súboje. Zaujímavé stretnutie sa hralo v Zlatých Moravciach, kde 9. Vion privítal 6. Trnavu. FC Barcelona si dláždi cestu za majstrovským titulom v španielskej La Lige. Na ihrisku Eibaru sa opäť do listiny strelcov zapísal aj Lionel Messi. Austrálčan Michael Matthews zvíťazil v prologu pretekov Paris-Nice, ktoré odštartovali vo Francúzsku. Jediný slovenský zástupca Peter Velič z týmu BMC Racing obsadil 138. priečku. Na 21. február a súboj proti Žiline nebude príjemne spomínať opora popradských hokejistov Ľuboš Bartečko. Po páde a náraze do mantinelu si spôsobil zranenie ramena, ktoré si vyžiadalo operáciu a predčasný koniec sezóny. Tak veríme, že na Markíze. Kostaričan Brian Ruiz zo Sportingu Lisabon premárnil tutovku, ktorá mu v závere roka u nás v športových novinách môže pokojne priniesť titul Babrak roka. Tvoja tvár znie povedome. To je názov skvelej novej show televízie Markíza, ktorú si dnes jednoznačne nenechajte ujsť. Pekný večer a dovidenia.